na akom mieste v nižšej politike, v mestách, v obciach? Viete, ja mám áno, mám veľa deti a cez to vlastne som k tomu prišiel, lebo chcem tie detská chrániť, chcem, aby žili v normálnom prostredí, tak ako my sme mali tú šancu žiť a vyrastať. A cez tú moju rodinu vlastne to dozrelo a to prišlo. Samozrejme, keď rozvinieme tú stranu ako štandardnú stranu, tak sa budeme zaujímať aj o komunál, aj o Európanu na voľby. No a samozrejme aj tieto parlamentné voľby na Slovensku. Takže určite tú stranu chceme zaujímať ako štandardnú stranu. Chcete riešiť aj konstruiačiu? Neskôr, áno. Teraz sa sme vznikli a zameráme, teraz nemáme čas sa rozptýlovať a robiť koncepciu teraz komunálny voľby. Teraz naozaj sa musíme zaujímať na tomto, lebo krátko z časov nemôžeme sa rozptýlovať. Ale určite